Ahojte všetci. V Slovak Line sa stále snažíme zlepšovať cestu našim cestujúcim. No a čo najviac poteší cestujúceho? No predsa revízor! Dobrý deň, ja som z spoločnosti Slovak Lines a som revízor. Ale som revízor šťastia. Takže nebudete potrebovať svoje lístky, pretože tí, ktorí cestujú so spoločnosťou Slovak Lines, tak majú šťastie a teraz idem skontrolovať. Budeme súťažiť veľmi jednoducho. Tak ako sedíte, tak my sme pod niektoré sedadlá pripravili pre vás tie tri obmeny. Takže v tomto momente skúste siahnuť pod sedadlo, či tam nemáte nalepené niečo, čo je pre vás. A... Hej, druhá cena! No a vy ste zároveň vyhrali aj prvú cenu, idem k vám. Máte tam niekoľko otvorených lístkov na adrese Bratislava, Viedeň a späť, takže... Dámy a páni, prvá cena! Veľký potles! Tak ste to videli. Dnes sme kontrolovali šťastie na trase Bratislava-Šmeka. No už na budúce to môže byť aj vo vašom autobuse. Preto nám zostaňte verní a jazdite so Slovak Lines. Vidíme sa